Nedávno som dostala od vydavateľstva IKAR ponuku prečítať si ich novú knižku. Toto je ona, volá sa Slza. Keďže popri svojich dvoch malých detičkách a práci mi nezostalo veľa času pre seba, som rada, že som si našla čas po večeroch a prečítala si tento jeden úžasný príbeh plný mágie a veľkej lásky. Slza je o 17-ročnej Eureke. Je mladá, krásna, je to citlivá duša, ktorá vám bude určite všetkým veľmi sympatická. Eureke sa život riadne zamotáva. Poznačila ju jedna veľmi krúta udalosť, kedy raz s mamou cestovali v aute a stala sa autonehoda, pri ktorej jej milovaná mama zomrela. Neskôr Eureka zistila, že táto autonehoda nebola náhodná a mala pri nej zomrieť aj ona, ale nestalo sa tak. Počase do Eurekinho života vstupuje jeden záhadný muž, ktorý sa volá Ander a spolu s Eurekou odhaluje jej také najväčšie tajomstvo, dá sa povedať. Spočiatku samotná Eureka nerozumela tomu, keď jej mama od malička rozprávala a hovorievala, nikdy nevyroň jedinú slzu. A prečo jej to hovorila, čo je za tým a či vôbec vyroní Eureka tú slzu v knihe. Ak áno, čo sa potom stane, tak to vám ja nepoviem. To si musíte prečítať v slze. A mimochodom, meno Eureka znamená z gréčtiny Našla som to, tak vám všetkým želám, aby ste aj vy v živote našli to, čo vás urobí šťastnými. Želám vám príjemné leto. Čítajte. Slzy.